dali zlaté časy asi na 3 mňa. Si? No to ja by som aj zjedol več. Zbojnička vzadu, krásna. Čiže kde máš chlieba? Môžem vybrať. Hej, choď hlavným vstupom. Ja už láčno. Na druhej strane. Prečo tu muž lieta do tej vody? Že by sme mali viacej živy. A si jeden je môj? Hej, hej. Jedno ktorý? Jedno ktorý. Tu je dneska mají pár. Hej, som robil taký klasický. Aha. Vždy spadne batom. Neboj. Však ďaleko je spadne na zborníčku. Tak, toto. No. Vyzerá ja konečne. Dobre vyzerá. Ja, dobre.